Čaute všetci, ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska tu máme Sabi. Čau. No a my sme objednávali také, že od týchto Ilky Fit Baker na Instagrame také, že cookiesky. A nám to dneska došlo, takže my tu máme pekne cookiesky, tak to neviem, či často načerom. No a vyzerá to fakt pekne, toto akože tieto aj lepky. Čo sa na mňa tak kúkaš? Co na mňa kúkaš? No a čo sa Na tú pásku tu má. ja to viem. No nevieš. Viem. Nie. Au. Žreby. No a no a konečne už sme to rozbalili spolu a máme to tu aj ďalšiu krabicu. Krásnu. Rúžovúčku, ale nie je to vôbec. A ja sa to budem skúsiť vyťahnuť, ako to. Už to skoro ide. To ide. Dobre, čakaj. Poď už. Dobre. Wow, krásne. Nádherná krabica. Máme tu takúto krabicu. Máte aj Ilka Fit Baker. To som vám vravela. A my sme si teda objednali tie cookie. Tak ja to otvorím. Tu mám Ilku. No, takže tu máme aj napísané návod na vychutnanie amerických cookies. Dobre, tu máme. A ja už je vidím. Takže mám tu prvý salámek, ktorý sme si objednali ako posledný, ale na ňa som mala najväčšiu chuť ráno, lebo sme si to pozerali sobotu ráno minulý víkend. No a ďalší tu máme môj monster, ktorý zerá strašne pekne. Tak, takže tie očička, taký. Určite to bude dobre. Toto aj nemôže predpokladať, že to bude Sabi. Sabi sme objednali tento kokos citrón. No, Sabi. A potom tu máme, na čo som sa najviac tešila asi, že pistácie K-pop malina. Strašne pekné, vydekorované a tak. Dobre, teraz ale taká otázka. Čím začneme? Sabi mi asi mohla začať s tou svojou. Čím? Dobre, už. A nejde všetko ochutnala teraz. Ja si len ten môj ochutnám. No, poď. Nerozřežem toho? Nie. Ale dobre, papej. Čo sa takto... A tu? Tak podarilo sa. Chceš ty? Tak Sabi, do toho. No tak, to dávaš? Idem cítiť aj kokos hore. A sa je také vláčne citrónové. Odporúčam. Citrón kokos. Tak, dobre. Dobre. Teraz ja idem asi na môj monster. Ukážeme aj no a strašne teším na tom. A nebudeme všetko rozbalovať. Nie, tieto dve si necháme. Lebo to je maminkine a moje. Dobre, monsterka si otvorím. To vonia. To vonia. Čo v tom je? To sme kúkali, tuším. Neviem. Ukáž. To je nádhera. No, predpovedal to takto rozpol. Ukáž takto vnútrejšok. Nepřinesu nož? Áno. Ale však je to ľahké. Ja donesu nož. Tak je to ľahké. Donesu nož, Sabinka. Dobre. Vyzerá to ako normálna kuchyňska.
ale vnútorne je normálne. Vnútri to je ešte lepšie, ako to vyzerá. Pozor. No tak poď. Mám si ja rozrezať? Tak takhle na to zatlač. No poď. Tak to je masek. Tak toto je niečo ako... No, pekne. Poďme sa kusnúť. To oko je dobré. Marcipanové. Ja sa, aby si vedol moje oko. No poď aj tento. Dobre si to reží. Dobre. Stromkoko vyzerá takto. Tak to je lepší. Ktorý? Ktorý je lepší? Mňa viacej chutí asi ten môj monster. To má viacej výrazný to chutí. A Dore chutí. Ježko, to je super. Dore tebe to chutí? Dore tebe to chutí? Nie to będzie klasická kuchyňská tento. No dobre, vlastne. Každej mončiček chutá. No, kočíme mu viacej. Ako tušenka za 8 € jedna. Maminka môže prečítať? Je to čiše. Užívej si kukýsky s rodinou či kamarády. Přímo z krabice. Nejjednodušší způsob je přímo se Aha! Ohřej v mikrovlnce 8 až 10 vteřin pro měkčí a vláčnější kukýsku. Rozpečení v troubě 1 až 2 minuty. Pro křipový povrch a měkčí vnitřek. Nestíháte kukýsky sníst podle data potřeby? Zamrazte si ji. Při příští příležitosti si jednoduše rozmrazte a ohřejte v troubě. Já si myslím, že asi to nebudeme zamražovat. Chcete to dát do mikrovlnky? Chcete to dát do mikrovlnky? Možno si nechaj. Ne. Já jsem ti dala celý kus a ty mi nechceš dát jednu polku, co jsem ti dala já? A ja ten kusok nechcem. Co? Ten kusok nechcem. Taký veľký. Tak na budúce sa skús vyjadrovať. Tu je ešte jedna půlka celá. Tak dej táto, zkusím dát na tu chvilku do té mikrovlnky. Pardon. Mikrovlnky. Čekaj, Jak tam psali? 8 až... skvelý marcipan, pozor. To je odmrvý. Mám, ja už musím ísť. A kde spíš? Dobre, Sabinka sa s nami lúči. Dobre. Tak keby ste si niekto chceli akože vyskúšať aj tieto naše kukisky, mali salámek, pistacie, cake malina, monster a citrón kokos, tak Ivka Feed Bake. Určite si objednajte. Stojí to na to. Nespravíme to takto, že na menší kousky. Môžeme akože. Co, bibinka? Môžeš si ja svoje rozkresniť? Páči. Ta tvoje mi asi chutná víc, máš sobě. Nechuť tam. Ale jako obě jsou vynikající. Musím ísť, ale potom necháte. Tak si to zober, zlato, je ti to tvoje. Nie, na to nezjem teraz už na večer. Ne, tak ti to zabalíme. Dej si to miláček do... Ja hodnotím kokos, citrón, akože to nie sú moc moje chute, ale aj tak tomu dávam 7 z 10. A môj monster, to je viacej to výrazné chute, to je viacej takéto moje, takže tomu to dávam určite 8 z 10. A hlavne na raňajky. Toto bolo naše videjko. Na minúce bude salámek a pistacie cake od malina. Takže ešte raz sledujte a odobierajte nás. Tak čaute.